Bull Sport Klub športovej kinológie v spolupráci s Cursing Košice zorganizovali v Brzotíne netradičné, ale za to veľmi krásne preteky psov v Cursingu. Ide o beh za umelou náhradou, ktorý je charakteristický najmä pre chrty. Tieto preteky však boli určené pre všetky plemená, zasúťažiť si teda mohli všetky psy. Trať bola dlhá 700 metrov a súťaži predchádzali aj tréningy. Tie sa konali pred aj po súťaži a zabehať a vyskúšať si kursing mohli aj psi, ktoré do súťaže prihlásené neboli. Samotných pretekov sa zúčastnilo 19 psov, na ktorých nedozerali len profesionálni rozhodcovia, ale aj veterinár. Súťaž mala veľmi pozitívne ohlasy. Napriek sichravému počasiu si preteky prišli pozrieť aj desiatky divákov. Klub Bull Sport je dcérským klubom športovej kinológie Slovakia, ktorý najmä domáci veľmi dobre poznajú. Klub sa venuje aj výcviku psov, a to v areáli reštauračného zariadenia v Brzotíne. Pre veľký záujem majiteľov psov sa vedenie klubu rozhodlo kursing zariadiť aj do svojej tréningovej ponuky.